Som prvý raz v takom bare. Čerstvejší už nebude. Určite sa snažil brániť. Joy Niagara je v databáze. Jediný členov gengu si nemal zbraň. To nie je gang. Barman niekam volal a zrazu zavládlo napätie. Jeho pravé meno je Jack Nettles. Ako prišli na to, že je polič? Volali z nášho policajného oddelenia? CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.